Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Vážení občania, pozývame vás na odpočet práce samosprávy za prvú polovicu volebného obdobia. Prezentácia sa bude konať dňa 28. februára 2017 o 17. hodine vo veľkej zasadačke Mestského úradu v Seredi. Tešíme sa na vašu účasť. Mesto Sereď oznamuje občanom, že bezplatné právne poradenstvo bude záujemcom poskytované v pondelok 27. februára v čase od 9. do 10. hodiny. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 22. februára na sledovanie historickej drámy s názvom Posledný kráľ. Začiatok predstavenia je o 19:30. Všetky deti pozýva Kino Nova dnes na detské predstavenie Lego Batman vo filme so začiatkom o 17:00. Hádzanársky klub Slavia Sereď oznamuje svojim priaznivcom, že v nedeľu 26. februára o 15:00 odohrá majstrovský zápas prvej ligy hádzanej žien s Interom Bratislava. Miesto stretnutia bude v športovej hale obchodnej akadémie.